Ahojte všetci, čauko Maťka. Ahoj Jarka. Vítame vás v novom roku. Dúfam, že ste si cez sviatky oddychli, všetko ako má byť, rozprávky vypozerané a rovnako ako my už ste teda vstúpili do aj nového roka pracovne. Preto sme tu aj my, aby sme vám opäť aj v tomto roku prinášali všetky aktuálne témy zo sveta nezisku. Udiali sa aj legislatívne zmeny, ktoré úplne nesúviseli s konsolidačným balíčkom a my budeme tieto prvé časti v novom roku hlavne hovoriť o týchto zmenách. A keďže je to podľa nás vysoko aktuálna téma momentálne, pretože aj vy už si možno pripravujete svoje kampane na získanie 2%, dostávate veľa otázok zo strany fyzických, právnických osôb, či sa pre nich v tom mechanizme poukazovania niečo mení, tak sme sa rozhodli, že toto bude prvá téma v novom roku. Najväčšia zmena sa týka poukazovania 2% fyzických. Pri fyzických osobách bude tento rok prvýkrát možnosť poukázať 2% zaplatenej dane aj rodičom prostredníctvom daňového priznania alebo vyhlásenia. Je to náhrada za zrušené rodičovské dôchodky. V praxi sme sa ale stretli už s niektorými možno chybami alebo zlým pochopením zákona. V mysle, že fyzické osoby sú presvedčené, že si musia vybrať, či môžu darovať 2% rodičom alebo neziskovke. Zo zaplatenej dane môžu rozdeliť až 7%. 2% matke, 2% otcovi a 2 až 3% zaplatenej dane neziskovke. V prípade, ak majú potvrdenie, že vykonali viac ako 40 hodín dobrovoľníckej činnosti. Asi konštatujeme, že nakoniec to celkom dobre dopadlo, nie? Samozrejme, nie je to adekvátna náhrada za tie rodičovské dôchodky. Štát stále ušetril na nás, ale je to naozaj lepšie oproti tomu všetkému, čo sa mohlo stať. Že tie 2% z vašich daní výjdu v sume minimálne 3 eurá, pretože to je minimálna suma na poukázanie 2% zo strany fyzických osôb. Ale podľa mňa možno bude najlepšie, keď si to ukážeme alebo teda vysvetlíme na nejakom krátkom príklade, aby sme to všetci pochopili, že ako to vlastne teda funguje. Dáme si príklad, buď Jožka mrkvička. Teda to šalatu vianočnú. Áno. A on si podáva daňové priznanie k dani z príjmov. Z toho mu vyjdú na poukázanie 2% v sume 4,71 eura. Je to viac ako to minimum, ktoré si spomínala, tie 3 eurá, takže môže poukázať, má zelenú. V prípade, ak by disponoval tým dobrovoľníckym potvrdením o tom, že vykonal viac ako 40 hodín dobrovoľníckej činnosti, tak môže tej neziskovke poukázať až 3%. Ale rodičom stále iba 2%. Ja ešte vás som upozorniť na jednu skupinu daňovníkov na strane zamestnancov, ktorí majú trošku špecifický spôsob poukazovania. Táto skupina daňovníkov, ktorými sú zamestnanci, ktorí sú profesionálnymi vojakmi, zamestnancami ministerstva obrany alebo zamestnancami SIS-ky. Oni majú trošku iný spôsob poukazovania 2% svojim rodičom, ak sa tak rozhodnú. Rodič, teda otec alebo matka, musia byť poberateľom starobného, invalidného, výsluhového alebo invalidného výsluhového dôchodku a musia dosiahnuť dôchodkový vek. Splnenie týchto podmienok sa skúma k 31.12.2025. Vo všetkých prípadoch to ale musia byť dôchodky vyplacené Slovenskou sociálnou poisťovňou, teda slovenské dôchodky. 2% nie je možné poukázať rodičovi, ktorý poberá dôchodok len zo zahraničia. Pri rodičoch nie je potrebné dokladovať žiadne iné prílohy, či už sú to nejaké rozhodnutia o dôchodku, rodné listy a nič podobné. To je iba v prípade tých rodičov v náhradnej starostlivosti. A nemôžu to byť poberatelia predčasných dôchodkov. Áno, aj s takými otázkami určite aj vy sa stretnete aj s takými otázkami. Takže ak si pripravujete naozaj asi najčastejšie na svojich weboch kampane, kde si takéto editovateľné tlačiva často umiestňujete už s vašimi predvyplnenými údajmi, tak vedzte, že už tieto nové tlačivá sú vám k dispozícii, takže sťahujte tlačivá, začínajte kampane, získavajte 2%. A vieme, že pre mnohých z vás je to naozaj jeden z hlavných zdrojov príjmov pre vašu ďalšiu činnosť. Tak sme našu prvú diskusiu venovali aktuálnej téme 2% a v téme legislatívnych zmien budeme pokračovať aj na budúce, pretože sme si pripravili ešte nejaké informácie o zmenách súvisiacich s novým zákonom o evidencii tržieb
ale aj o zmene zákona o obmedzení hotovostných platieb, samozrejme v duchu neziskového sektora, že akým spôsobom sa nás to dotýka. Takže máte sa na čo tešiť. Určite. A záverom dnešnej epizódy by sme vám opäť radi úprimne zo srdca poďakovali za vašu priazeň, za to, že nás podporujete, dodávate nám nové inšpirácie a že ste stále s nami. Robte tak určite aj naďalej. Pridajte sa k nám a buďme spolu Bez risku, nezisku.